Najväčším priemyselným znečisťovateľom ovzdušia v regióne Bratislavského kraja je rafinéria Slovnaft. Jej umiestnenie v tesnej blízkosti hlavného mesta je pozostatkom komunistického režimu, ktorý ju postavil v roku 1957. Dnes už Slovnaft stojí priamo medzi satelitmi Bratislavy. A práve z Rovinky a prilahlých obcí sa na nás obrátili ľudia s podozrením, že sú im zatajované udalosti, pri ktorých dochádza k nadmernému úniku škodlivín do ovzdušia. Sťažujú sa na zápach, hluk a na nedostupnosť nameraných dát. Domnievajú sa tiež, že výsledky meraní stanicami rafinérie nie sú korektné. A tak sme sa po naznačenej stope pustili. Ešte na jar minulého roku. Najväčší problém pociťujem v tom, že máme nedostatok informácií o tom, čo vlastne naozaj dýchame. To je asi najväčší problém, pretože pokiaľ nevieme, čo je vo vzduchu, tak v danom okamihu nevieme, či deti pustiť von na dvor alebo nepustiť. Veľmi znehodnocuje môj komfort žitia. Je to hlukom, častým hlukom, častými niekoľko dní a noci trvajúcimi svetelnými efektami. A hlavne nad ránom dusivý smrad. Ja som sa snažila zistiť, že za akých podmienok vzniká ten smrad. Ale keď som tie výsledky pozerala, tak som zistila, že v jednom období, to bol myslím, že maj, tak tie priemerné hodnoty boli vyššie ako maximálne, takže som písala do spoločnosti Slovnaft a po nejakej dobe mi odpísali, že tam mali chybu vo výsledkoch a teda, že už to opravili. Znečistenie ovzdušia väčšinou nevidno, dokonca ho ani necítime. Už keď vnímame to znečistenie ovzdušia ako smog, tak vtedy tie hladiny sú už niekoľkokrát prekročené. Vtedy to je už naozaj taký alarmujúci stav. Rovinka a prilahlé obce nemajú nezávislú štátnu meraciu stanicu a preto ani objektívnu informáciu o tom, čo ich obyvatelia dýchajú. Je 23. marec minulého roka a v priestoroch miestneho úradu sa uskutočňuje stretnutie na tému Hovorme spolu o čistom ovzduší. Na Slovensku nie je dostatok meracích staníc. Rovinka a ostatné dotknuté obce sú celé tie roky odkázané na merania Slovnaftu, hlavného priemyselného znečisťovateľa ovzdušia v oblasti. My tie dáta, tak ako bolo napísané, naozaj zverejňujeme pravidelne, môžete si historicky pozrieť tie protokoly. Máme meracie stanice, dokonca nielen čo sa týka kvality ovzdušia, ale aj čo sa týka kvality podzemných vôd. Práve ja si myslím, že aj vďaka nám a našim údajom štátne orgány často majú informácie, ktoré by ináč nemali, pretože nemajú dostatočne zabezpečený tým monitoring. Štátne orgány áno. Problémy s nedostupnosťou nameraných dát však ešte na jar minulého roka mala verejnosť. Ak sa k ním chceli dostať ľudia, museli požiadať SHMU a ten potom Slovnaft o povolenie na ich zverejnenie. A iba ak to rafinéria dovolila, občania sa k informáciám dostali. So značným časovým odstupom. Máte tieto dáta online k dispozícii, prečo to nemôžete okamžite zverejňovať aj na webovej stránke, také tie hodinové merania, lebo ja si myslím, že to je práve ten problém. Človek otvorí proste v noci okno, za 20 sekúnd proste je úplne otravený z toho vzduchu, čo mu ide dovnútra a zrejme, ak by som mala tú informáciu, že neotváraj okno, tak proste nie, ten problém tu neexistuje. Slovnaft monitoring robí pre vlastnú potrebu a výsledky zverejňovať nemusí. Vyvedené na internet to nie je preto, lebo jednak nie je to legislatívna povinnosť, ale to sa nevyhováram, historicky sa to tak neurobilo. Druhá vec, museli by si tam urobiť technické riešenia, jednoducho to sú IT prenosy a tak ďalej, čiže nedá sa to urobiť zo dňa na deň. Identifikujte mi ten hlavný komín, je to vaše alebo olo, lebo ja som z toho fotil, ako korektne, farebne. Raz je ten dym hnedý, raz je modrý, raz je neutrán. Komu to patrí a čo púšťate? Tu je tá, v podstate ten paradox toho viditeľného a neviditeľného. My sme inštalovali tú ocirovaciu jednotku na tomto komíne, myslím, bolo to v roku 2011. Odtedy je významný vizuálny efekt tohto tapara, ktorú vidieť, predtým to tak nebolo vidieť. Ale čo nie je vidieť, že vďaka tejto pare a tomu zariadeniu, ktoré sme tam nainštalovali, sme ročne znížili a v podstate kontinuálne to platí o 8000 tón SO2 ročne. 8000 tón oxidu siričitého do ovzdušia menej vďaka tomu, že momentálne tam vidíte trochu pary a je to vizuálne viditeľné. Budete niečo robiť s tým hlukom, pokiaľ ide o tie horáky? Lebo v čase, keď to púšťate, ja bývam tu na pravom krídle Rovinky,
nedá sa spať. Naozaj objektívne tam je taká hladina hluku a tým, že mám podlahové kúrenie, mi sa chveje posteľ. Normálne sa nedá spať. Dodržiava sa tá hluková norma? No, po väčšine času sa dodržiava. Tak koľko rokov ešte to budeme musieť tolerovať? Naše deti, vnúci? Kedy sa to ustali zlepšiť, tento stav, čo sa týka toho hluku? To fakt, že neverím. Ja mám 40 rokov a teda asi to... Čo sa týka toho hluku, určite to horšie za posledné roky. Nemyslím si, je to fakt, že subjektívna vec. Stretnutie obyvateľov a zástupcov Slovnaftu sa uskutočnilo prvýkrát. Odzneli obavy a výhrady jedných a vysvetlenia a prísľuby druhých. Zdalo sa, že do budúcnosti sa vzájomnou komunikáciou predíde zbytočným nedorozumeniam. Prešli však iba 2 dni a 25. marca sa objavil dusivý štipľavý zápach, na ktorý obyvateľov neupozornil nik. A aj keď veľmi chceli, nedozvedeli sa nič. Z inšpekcie životného prostredia nám odpísali, že im pôvod štipľavého zápachu známy nie je. Pre informácie sa vyberáme do hydrometeorologického ústavu, ktorý sa však o udalosti dozvedel až od prestrašených občanov. Z tých meraných látok nedošlo k píku u žiadnej zmeraných znečisťujúcich látok. Čiže išlo pravdepodobne o niečo, čo nemeria ani Slovnaft, ani my. Tam ťažko proste zaujať k tomu. Nevieme, o akú látku šlo. A čo si o tom myslí teda ako? Mohlo to byť... Je niečo, čo proste ako ľuďom príde ako nebezpečné a ono to nie je merané. Látok je strašne, je veľmi široká škála látok a ten samotný monitoring je nákladný. Zákon prikazuje meranie iba niektorých nebezpečných karcinogénnych látok a kompetentní sa odvolávajú práve na to. Zájem monitoruje to, čo látky, ktoré majú limitnú hodnotu, ale v legislatíve stanovenú. Absencia limitných hodnot znamená čo? Nevieme pri, čo ja viem, zoberme si nejaký syrovodík napríklad, pokiaľ nie je stanovený limit, tak vlastne my meriame len to, čo má stanovený limit, hej, podľa legislatívy. Ja si myslím, že na inšpekcii je veľa ľudí, ktorí sú skutočne odborníci, aj chemici, aj teda naozaj rozumejú tomu, aký je rozdiel medzi organickou látkou, ktorá nie je nebezpečná, organickou látkou, ktorá je nebezpečná a dajme tomu aj karcinogénna. A vedia, že takéto látky, ak by sa dali zmerať, tak by sa pravdepodobne mali aj limitovať. To, že sa odvolávajú na zákon, mi skôr hovorí, že ako keby tým ľuďom, ktorí to vedia, nie je dopriaté. Obyvatelia z okolia Slovnaftu však pochybujú aj o presnosti dát, ktoré rafinéria nameria a zverejňuje. Zaujíma nás preto, ktorá firma inštalovala pre Slovnaft meracie prístroje, respektíve ktorá kontroluje a vyhodnocuje presnosť meraní. Konkrétnu odpoveď sme však nedostali. Hovorca nás odkázal iba na všeobecný zoznam certifikovaných firiem. Po vlastnej osi neskôr zisťujeme, že prístroje Slovnaftu kontroluje Národná energetická spoločnosť. Od jej zástupcu sa dozvedáme, že raz ročne overujú, či zariadenia merajú správne. Čo sa však s meračmi robí v priebehu roka, keď ich správuje samotný Slovnaft? Overiť nevedia. Kontaktujeme Slovnaft so žiadosťou o stretnutie a poskytnutie odpovedí na viaceré otázky, ktoré vopred posielame. V deň D prichádzame na stretnutie, no hovorcu prekvapuje, že prichádzame aj s kamerou a že už chceme rozhovor nahrávať. A vyslovuje obvinenie, že už máme pripravený hotový scenár spracovaný optikou druhej strany. Ak nemáme nahrávať ten rozhovor, tak si to odložme na inokedy, ale ja potrebujem od vás vyjadrenia na kameru. Napokon súhlasíme aspoň s informačnou konzultáciou, súčasťou ktorej je dohoda na doplnenie otázok a aj náhradný termín nahrávania rozhovoru. Deň pred ním je však opäť všetko inak. Hovorca nám oznamuje, že téma je príliš zložitá a keďže sa do našej reportáže všetko nezmestí, musíme si vystačiť s písomným vyjadrením. Inak by vraj mohlo dôjsť k vytrhnutiu z kontextu. Vás by malo trápiť to, či poskytnem presnú informáciu z toho, čo vy sa vyjadrite, alebo či dôjde k nejakému posunu. Ja len opakujem, že to nie je možné. V tom formáte, ktorý vy máte a ten spôsob spracovania, tak ten vylúčuje poskytnutia komplexnej a objektívnej informácie. Na otázku, čo sa stalo v rafinérii 25. marca, ktorú dostal Slovnaft písomne, aby sa mohol podľa hovorcu vyjadriť komplexne a objektívne, však neodpovedal. So zverejňovaním dát, ktoré meracie stanice Slovnaftu namerajú, na online stránke SHMU začala rafinéria vlani v júli. Občanom však chýba aj kontrolná stanica, ktorú by platil štát. Doteraz Slovnaft
nesúhlasil s tým, aby sa zverejňovali ich výsledky merania cez systém Slovenského hydrometeorologického ústavu. Keď sa niekto samokontroluje v tejto republike, tak asi za tým niečo bude. Že proste tá dôvera je asi minimálna. Vieryhodnosť nám stúpa s možnosťou overenia tej situácie. To znamená, že ak by sme mali všetky údaje online zachytené a dostupné v tých databázach, že ich vieme kontrolovať a vieme ich porovnávať napríklad monitorovacia stanica, ktorá je v Slovnafte, s monitorovacou stanicou, ktorá bude v Rovinke. Vieme porovnať tie hodnoty a už vidíme, že či sú tam nejaké odlišnosti, ak áno, aké. Potom sa môžeme začať baviť o tom, že ten občan má dohľad. Nemáme dostatočný počet prístrojov, rezervný, ktorý by sme mohli použiť vlastne pre ten mobilný monitoring. Máme nejaký počet prístrojov, ktoré máme, keď sa nejaký pokazí, tak vlastne nahradíme ten, ktorý je pokazený, no ale samozrejme tento počet je nedostatočný. Čiže vlastne došlo k tomu, že na sieti sme museli riešiť viaceré opravy a tým pádom nám nevystávali prístroje, aby sme mohli ísť na ten mobilný monitoring. Niekoľko mesiacov po prísľube SHM v októbri minulého roka konečne nainštalovalo v Rovinke mobilnú meraciu stanicu. Od stanice Slovnaftu je síce vzdialená iba niekoľko desiatok metrov, no napriek tomu 25. októbra bol na nej nameraný benzén v o tretinu vyššej hodnote než na stanici rafinérie. Objavili sa aj rozdielne namerané hodnoty prachových častíc PM10. Vysvetlením by mohla byť skúsenosť zamestnankyne nemenovanej zahraničnej firmy pôsobiacej na Slovensku s upravovaním výsledkov meraní. Toto bola práve stavajúca skúsenosť, že tá firma proste chcela mať prácu, a mala pocit, že ten prevádzkovateľ, ak nebude spokojný s tými výsledkami, tak si vždy môže zamestnať inú firmu, tak radšej im vyšla v ústretí a povedali, no tak však vieme vám tie dáta trochu prikášliť. Hovorca ministerstva životného prostredia spochybňuje falšovanie dát z monitorovacích staníc samotným prevádzkovateľom argumentom, že Slovnaft predsa výsledky svojich meraní dnes už dobrovoľne zverejňuje. Máte vysvetlenie na to, ak na tých dvoch staniciach dochádza k nerovnakým dátam? V súčasnosti, to máte pravdu, môžeme potvrdiť, že prebieha porovnávacie meranie práve v Rovinke, pri tých istých staniciach. A na konci, keď skončí toto monitorovanie, my vieme, ako nejak, respektíve naši odborníci zo Slovenského hydrometeorologického ústavu vedia analyzovať, že keď dojde k nejakej významnej odchylke, čím bola spôsobená a samozrejme vytvoriť nejaký kompatibilnejší systém. Meraciu stanicu v Rovinke SHM-u medzi tým zobralo. Vraj kvôli nainštalovaniu záložného zdroja pre prípad výpadkov batérie. A vrátilo ju až po dlhšom čase, navyše po nábehu etylénovej jednotky v rafinérii, čo býva spojené so zvýšenou produkciou škodlivých látok. Podľa vyjadrenia Martina Kremlera z hydrometeorologického ústavu vraj nešlo o zámer, ale iba o náhodu. Občania si pritom všimli, že v čase predpokladaných zvýšených hodnot škodlivín neboli výsledky meraní stanice Slovnaftu k dispozícii niekoľko dní. A nie je to výnimka. Tak tomu vraj bolo aj v minulosti. Tie údaje častokrát aj sú nedostupné. Častokrát máme podozrenie, že v okamihu, kedy vypúšťajú najviacej, že vtedy sa merače dávajú do servisnej odstavky. Potvrdzuje to aj situácia z rokov 2015 a 2016, keď väčšina monitorovacích staníc hydrometeorologického ústavu nefungovala asi 3 mesiace. Európska komisia pritom už niekoľko rokov vedie legislatívne konanie proti Slovensku. Pričom žalobe pre nedodržanie európskych noriem uniklo iba preto, že komisia nemala k dispozícii potrebné dáta, ktoré malo dodať Slovensko. Z hľadiska čistoty ovzdušia na Slovensku bežia teraz dve konania alebo dva infringementy. Jeden sa týka obsahu oxidov dusíka vo vzduchu, škodlivého obsahu, a jeden sa týka, ešte by som povedal, pre zdravie nebezpečnejšieho obsahu drobných lietajúcich prachových častíc, tzv. PM10. V obidvoch prípadoch komisia dospela k názoru, že Slovensko nerobí dostatok pre zdravie svojich občanov a že nie je teda ani v súlade s európskou legislatívou a z toho dôvodu vlastne vedie tie konania proti Slovensku. Čo si myslíte, prečo sa Slovensko vyhlo súdnemu konaniu? Slovensko je v režime, kedy neustále musí dokazovať, čo spravilo, aký posun spravilo, aké konkrétne kroky realizuje, pripravuje, zrealizovalo. Na základe toho ani to nie je, že sme sa vyhli, ale že dostali sme odklad
aby sme znova dokázali, že čo sme spravili. Európska komisia taktiež zistila nedostatočnosť monitoringu škodlivín vo vzduchu. Že momentálne Únia veľmi silno tlačí na Slovensko, niečo sa v tom už aj deje, aby sa monitorovacia sieť relevantne doplnila, bola dostatočne hustá, porovnateľná s inými štátmi v Európe, aby boli relevantné na tak dispozícii. Momentálne má z eurofondov pribudnúť na Slovensku 15 meracích staníc. Tým by sa sieť podľa ministerstva životného prostredia doplnila. Štát na stanice peniaze nemal. A nenašli sa ani v Envirofonde, do ktorého síce prispievajú aj priemyselní znečisťovatelia, no ešte vo väčšej miere sú im prostriedky vyplácané späť. Vraj ako kompenzácia za zvýšené ceny energií. Deje sa tak napriek 100 miliónovým ziskom týchto firiem. Na zníženie zaťaženia ovzdušia už potom nezostáva. Envirofond len v roku 2018 disponoval zvyše 4 miliardov eur, pričom nemá ani dozornú a ani správnu radu. Ministerstvo navyše odmieta poskytnúť aspoň zloženie údajnej rady fondu, čo je vraj poradný orgán ministra. Argumentuje pritom ochranou osobných údajov, na ktorú však členovia spolurozhodujúci o použití verejných prostriedkov právo nemajú. Na mieste je podozrenie, že 100 milióny fondu boli a sú používané bez náležitej kontroly. Ochrana ovzdušia okrem toho dopláca aj na zlé narábanie s eurofondami. Na Slovensku máme cez 5000 predčasných úmrtí ročne. To znamená, že z tohto množstva minimálne tá tisícka je zbytočná z môjho pohľadu. Keď bereme obdobie tých posledných 7 rokov, mali sme tu cez 12 miliard eurofondov. Dnes je čerpaných menej ako 30% a do ochrany ovzdušia išlo menej ako 100 miliónov z tejto obrovskej porcie peňazí. Pri tzv. Reforme ESO sa navyše odbory životného prostredia stali súčasťou okresných úradov podriadených ministerstvu vnútra. Agenda ochrany prírody a ovzdušia tým stratila špecializovanú štátnu správu. Čerešničkou potom môže byť aj to, že Slovnaftom vypúšťané emisie nie sú pod jednotným dozorom. Integrované povolenia zahŕňajúce viaceré prevádzky naraz totiž vydávajú dva rôzne subjekty. Nielen inšpekcia životného prostredia, ale aj príslušný stavebný úrad. Nie je to optimálne určite, pretože ten vo výsledku tie povolenia, ktoré ten subjekt dostane, v tomto prípade sa pýtame na Slovnaft, nemusia zahŕňať dohromady všetky ich prevádzky, a to znamená komplexne všetko znečistenie do ovzdušia, ktoré emitujú. Niečo môže zahŕňať jedno povolenie zo stavebného úradu, niečo z inšpekcie a v konečnom dôsledku kombinovanie tieto zdroje môžu mať ďaleko väčší dopad na to životné prostredie a na možno aj zdravie tých ľudí, ako keď sa berú samostatne. Čiže určite by sa toto malo nejakým spôsobom dať dohromady. Jedno integrované povolenie by malo rozhodovať o emisiách všetkých komínov Slovnaftu. Nie je to však tak. Keď sme sa inšpekcie pýtali, či je to v poriadku, odpísali, že delenie prevádzky rafinérie je dané historicky. Výroba sa vraj v Slovnafte rozširovala postupne od svojho vzniku roku 1957 a integrované povolenia sa začali vydávať až neskôr. Z napísaného nevyplýva, že by inšpekcia životného prostredia o spájaní povolení do jedného, čo by len uvažovala. Napriek tomu, že na to kompetencie má. A tak aj preto nemôžu mať obyvatelia z okolia Slovnaftu vierohodné informácie o tom, koľko a čoho dýchajú. Včera ste tu cítili nejaký zápach zo Slovnaftu? To je tu cíti furt. Áno? No. A čo s tým robíte? No nič, to sťažovali sme sa, tak sa s tým nič nerobí. Zvykne tu byť zápach zo Slovnaftu? Strašný. Strašný zápach? Príšerný, nie strašný. Áno? Z ničoho nič, alebo ste upozornení na to? Nie. Nie? Väčšinou nad ránom sa nedá ani vetrať. Prekáža vám to? Prekáža, ale keby sa s tým dalo niečo spraviť, tak by to bolo fajn, ale čo s tým spravíme my? Mm-hmm. Máte prehľad o tom, že aké sú tam zložky, aké sú tam látky? To vám vôbec neviem povedať. Neviete? Ja to sa potýšťam v takýchto veciach vôbec nevyznam. Nedobrý pocit z počutého násobí zistenie Daniela Lešinského, že nie je možné nájsť žiadnu overenú dokumentáciu toho, čo sa cez poľné horáky rafinérie vypúšťa a spaľuje. Túto nekontrolovateľnosť považuje za vysoko rizikovú. Podnik by mal mať definované od štátu Slovenská inšpekcia životného prostredia monitoring niektorých tých znečisťujúcich látok, ktorý by mal dokonca monitorovať online v prípade Slovnaftu tie hlavné znečisťujúce látky.
No a potom tá inšpekcia môže zakročiť, ak ten podnik prekračuje tie látky. Inšpekcia však nad spomenutým a potrebným monitoringom vôbec neuvažuje. Na naše otázky odpísala, citujem. Čo sa týka emisií, inšpekcia má prístup k protokolom z automatizovaných meraných systémov a na vyžiadanie Slovnaft inšpekcii sprístupňuje všetky dáta, teda bezhraničná dôvera údajom nameraným samotným znečisťovateľom ovzdušia. Keď sme sa Slovnaftu spýtali, či by poskytol dotknutým obyvateľom k nahliadnutiu emisné rozptylové štúdie, hovorca Molnár odpísal, že ich verejnosť mala k dispozícii už zhruba pred 10 rokmi. Na mieste je preto otázka. Prečo má vlastne rafinéria so zverejnením štúdií dopadov jej činnosti na verejné životné prostredie problém? Najdôležitejšou otázkou však je, kto iný má kontrolovať a strážiť bezpečnosť a životné prostredie občanov, ak nie štát, ktorý si za to občania platia prostredníctvom daní.